Čaute zbojníci. Ja vás vítam u môjho druhého videa, u ktorého budeme probírať, aký nôž si vybrať. Jelikož je to téma, o ktorej strašne rád mluvím, pretože nože sú od útleho veku môj veľký koníček. Od malička sa mi smiala celá rodina, že buď zo mňa vyrastie vrah nebo násilník. Našťastie nic z toho není pravda. Ale fascinácia ostrýma vec ma proste brala od malička, venujem sa tomu celý život, schánim informácie, pretože mne to baví a myslím si, že co sa tohoto týče, dokážem predať pár užitočných informácií pre ľudí, ktorí začínajú, či už je to bushcraft, prepping a tak ďalej. Dneska si prebereme pár vecí, co sa týče jak nožu na bushcraft, pak nejaké EDCčko, čo nosím, pak nejaké pevné nože, co nosím v EDCčku, aj keď to není moc praktické, ale niektoré tie nože sa dajú nosiť pohodlne. Prebereme, jak sa starať o nože, aspoň hodne okrajovo, pretože broušenie je téma na strašne dlouho. Taky o tom rád mluvím, ale zabere to nejaký čas. A pak prebereme nejaké nože, ktorým sa radšej vyhnúť. Byť nejsou špatné, ale za mňa tam zmysel toho EDC, preppingu a tak ďalej už tolik nevidím. A pak nože, ktorým je dobré sa vyhnúť úplne. Aby to ale nebolo pochopené špatné, všetky týhle nože mám z nejakého dôvodu, jednak sú tam sentimenty, vzťahy k tomu a tak ďalej, ale takhle, aby som nezdržoval, tak asi začneme tým bushcraftom. Což na bushcraft mám nože 3. Jeden je Morakniv Kanzbol. Za mňa výborný nůž, co se týče pomer cena kvalita. Jednak super vec je, že na pouzdru máte jak ferocitiovou tyč nebo kresadlo. Každý tomu říká ináč, môžeme sa klidne prieť o tom, čo to je. Je to proste kresadlo. Za mňa super spôsob, jak sa naučiť rozdelávať oheň. Pretože tá ferocitiová tyč alebo kresadlo funguje v akomkoliv počasí. Je jedno, či je voda, mráz a tak ďalej. Takže za mňa určite super vec. Akurát hodne opatrne, pretože hodne ubejva za mňa. Kdyby tá ferocitiová tyčka bola trošku väčšia, alebo magnéziová, to je jedno, tak by to bolo lepšie. Ale lepšie menšie než žiadne. No. Super vec, ale na tom pouzdru je ešte jedna. A u moc nožu sa to nevidí, je hlavne brusná plocha, diamantová. Za mňa je to nejaká, zrnitosť nejakých 250, možno 400. Za mňa to bohate na to obnovení ostří stačí. Jo, na ten bushcrafting je tohle maximálne dostačujúci. Nepotrebuješ, aby si sa s tým nožom dokázal oholiť. Jo. Za mňa bohate stačí, když si obnovíš to ostrie, aby si mal s čím pracovať. Za mňa Morakniv je super práve tým, že majú väčšinou skandinávsky výbrus, což je za mňa asi nejlepší varianta na bushcrafting, ale podstatné je sa hodne tie veci aj učiť. Jo? Zobrať si proste do lesa ten nůž, zobrať nejaký klácek a skúšať si či už zámky na drevo a tak ďalej. Čo je super ešte na Kanzbolu je, že ten hřbet toho noža, neviem či to bude vidieť, je krásne zabrusený na 90 stupňov, takže s tým krásne dá aj házať iskru. Za mňa jeden z najlepších nožov, čo mám na bushcraft, rád ho používam, za mňa ako super. Druhá levnejšia varianta je Morakniv, myslím, že je to Companion, ktorý bol vlastne môj prvý nož z Moraknivu a za mňa taký super nožík, skandinávsky výbrus, o ktorý sa stará fakt dobre, jo, že človek stačí, když to občas nalapuje na koži a ten už jak novej, drží ostrie krásne, takže jediná nevýhoda toho noža, což by som mohol urobiť, je zobrať ten hřbet proste brouskem a poriadne ho zabrusiť, pretože z výroby ten hřbet není úplne ideálne. Jo? Je tam vidieť, že proste jak je to plazmou narezané, tak to proste nechaj. Ale za tú cenu toho nože hlavne super vec na tom noži je tá, že když si ho človek za tie 300 nebo kolik koupí, tak mu není líto toho nože. A tej čepeli sa možno budete smáť, ale na uhlíkovej oceli ide urobiť jedna super vec a to, že keď ju zamatláš horčicou a necháš to cez noc, tak to zaoxiduje práve do tých
tvarov, alebo jak to nazvať. Takže kdyby sa chcel niekto inspirovať, tak sa môže vyhrať s horčicou a s uhlíkovou ocelí aj tým spôsobom. Posledný nôž, ktorý momentálne skúšam už cez 2 mesiace a zatiaľ som s tým tak nejak na vážkach, myslím, že sa to volá SK Wild Ones. Moc som o tej značke nezistil, asi len to, že je to nejaká nemecká komerčná značka zameraná práve na bushcraft. A bol som voči tomu noži zo začiatku strašne skeptický, pretože opracovaní tej mikarty, nebo jak sa to menuje, bylo strašne takový levný, ale človek, když ten nož používa, bere si ho do lesa, tak proste si ten nož ošmatla a tak ďalej a má takovej hezký nádych používanej. Je to full tank, což je za mňa u bushcraftového nožu strašne dôležitá vec. Jediná, neviem, či to bude vidieť, za mňa slabina toho nože je tá dírka, ktorá slúži pravdepodobne na nejaký parakord, aby to človeku nevypadlo z ruky. Každopádne za mňa ako zatiaľ mala by byť z D2, což neviem, či je pravda, pretože nemám možnosť si to overiť. A v základu mi prišiel ten výbrus strašne akoby... Určite to nebolo na 30 stupňov, určite ho brúsili výrobou na nejakých 40, no proste nesmyselný uhol. Každopádne chvíľka na brousku a človek si to udelá podľa sebe. Jo, za mňa ten nůž, ako to ostří nůž drží ako celkom dobre. Za mňa na ten bushcraft jednoduchý spôsob, jak zistiť, jestli ten nůž je ostrej nebo ne, je, když si to proste položí na nehet a když táhne smerom ven, tak musí cítiť proste takový ten odpor, že to z toho nechtu bere. To je za mňa dostačujúca ostrosť, čo sa týče nožu na bushcraft. Ten nož, jak říkám, nemusí byť našpendlený tak, aby sa s ním dokázal oholiť. Jo? Za mňa je to na tie veci úplne zbytečný. Takže kdyby ste niekto natrafil na ten nůž, ešte k tomu, tak sehnal som ho na e-shopu a dobre, možno si niekto bude naštvaný, že si robím reklamu, ale e-shop sa menuje odkarla.cz. Kdyby ste chteli, mám tam slevu Preppers 25, budete mít na celý nákup 25% slevu a občas sa tam ten nůž dá sehnať kolem 900 so slevou práve. Takže za mňa celkom v pohode kúpa. Jo? Není to ani to človeka nenadchne, ale ani neurazí. Takže za mňa takový spokojný nůž. Jediná vec, čo by som ešte strašne rád vypichol, co sa týče nošení pevných nožů, tak za mňa geniálna vec je práve ten spôsob úvazu, uchopu, ja neviem, jak to nazvať, proste k opasku. Jo, že ten nůž je vlastne na více místech, na ktorých môže proste lítať a tak ďalej, kde hlavne o to je trošku blbý, že když ho človek nosí, tak všichni vidí, že má u sebe pevný nůž. Co je ale výhoda, že když človek nasadne do auta nebo tak, ten nůž automaticky jde pod zadek a vôbec nijak neprekáži, což je za mňa ako super vec. Oproti tým ostatným nožům, ku ktorým sa ešte dostajeme, tak väčšinou tie nože majú proste fixnutý spôsob nošení a u niektorých nožů mne to fakt štve. Tak, teraz by sme prešli ku EDC-čkovým nožům. Za mňa veľká srdcovka je Spyderco, ten konkrétne je Persistence. Veľká výhoda je proste spôsob otvírania, že človek, ak to vytáhne z kapsy, tak proste ho jednou rukou otevře úplne pohodlne. Jo, ten nůž stará sa o nej fakt super, že když ho človek nabrousí, tak vydrží ostro neskutočne dlouhou dobu. Je ľahko udržiteľná tá ostrosť, proste človek to občas obere na brusnom kameni a ten nůž proste reže furt krásne, takže za mňa úplne super nožík. Je pohodlnej na práci, na nošení, všechno není ťažkej. Takže za mňa ten nůž, jeden z nožů, co by som fakt dokázal doporučiť na všechno. Proste po kapsách, niečo takového. Človek je rád, že to má vždycky pri sebe. Co sa týče ďalšieho nožu, tak ďalšia srdcovečka je ten Buck, ktorý už asi tretí v poradí, ktorý mám. Vždycky mám, k tým nožu mám takový love and hate proste vztah. Čo milujem na tých nožoch, že z výroby chodia neskutočne ostré. Jo, je to neskutočne ostrý nůž, človek, když to drží v ruce, cítí, že proste ten nůž je ťažký, že má fakt niečo kvalitného v ruke. Co mňa ale sere, je ten starý modný spôsob otvírania a zatvírania. Na druhú stránku, na práci, je backlog najlepší možná varianta
v jakej chcete mať zatvírací nůž, pretože je to jeden z najpevnejších zámkov, je to na práci fakt super. Jo, ten nůž nevypadá hrozivo, když ho vyťahneš pred policajtom, no samozrejme, že nevytáhneš ho ako z otevřenou čepelí, ale když ťa prehľadávaj nebo tak proste za mňa ten nůž neevokuje to, že ideš niekoho dobodať. Jo, což je za mňa super, je to proste pracovní nástroj, což je za mňa neskutočne dobrá vec. Takže Titan môžem kvalitovo ako doporučiť. Jediná nevýhoda, ale videl som, že niektorí ľudia si nechávajú na ten bak robiť proste šrobek, aby ho práve dokázali otvírať jednou rukou. Jo, za mňa deto, ale je to proste komplikovaný. Tak, ďalšia značka, s ktorou mám výbornú skúsenosť, je Ruike. Je to výrobca, ktorý robil, myslím, v minulosti Phoenix svietidla a začali už nejakú dobu robiť nože. Za mňa kvalitovo som s týma nožema neskutočne spokojený. Do EDCčka, napríklad tento, ja si nespomenu teďkom na názov. Jediný, čo mne nasralo, je, že som musel vymeniť sponu, ktorá sa mi urvala. Každopádne tá nová už rok drží, takže som začal spokojný a hlavne tie nože sú super, práve jednak, že sú lehoučky, dobre sa to drží, dobre sa s tým pracuje. Jo, je to takový hodne šikovný nožík na denné nošení. Ďalšia najpodstatnejšia vec, čo by nemalo chýbať v EDCčku Prepra, je dobrý multitool. Ja konkrétne mám Leatherman Charge, v nejakom komentáru som už aj písal, jak som sa k nemu dostal, nestal ma vícemenej nič. Každopádne ten nůž už so mnou je nejakých dobrých 12 let a funguje fakt neskutočne dobré. Jo? Má to síce už nejaké nedostatky, má to odštípané zuby na kleštích a tak ďalej, pretože som s tým idiot strihal rybárske hačky, což je neskutočne tvrdý materiál. Ale ako celkovo, za mňa nejaký šikovný multitool, ktorý nezaberá místo. Jediná nevýhoda je, že ten Leatherman proste zabíra, alebo je strašne ťažký za mňa. Jo, za mňa na to nošení v kapsách je to úplne na hovno, ale napríklad v nejakom príručnom zavazadle, nebo tak, kde to má človek každý deň pri sebe, je to výborná vec. Jo, za mňa, kebyže si mám vybrať jednu jedinú vec, čo sebou musím nosiť každý deň do konca života, byť by to stalo za hovno, tak si vyberiem práve Leathermana skrz tú multifunkčnosť. Tak, teraz by som rád niečo řekl o dvou nožích zatvíracích, ktoré by som moc nedoporučoval na každodenné nošení. A sú to napríklad tento švýčarák, ktorý bol, myslím, že je to nejaká limitovaná edícia. Každopádne za mňa sú tí švýčaráky, konkrétne tie strašne ťažké. Jo, na nošení je to za mňa, je to krásny nůž, ale za mňa je to strašne ťažký na nošení. Jo, je to tak dobrý dať si to do poličky niekam, jo, že človek je rád, že má limitku, ale na tú normálnu práci to moc není. Jo, to otvíranie není rýchlej spôsob. Jo, za mňa na tú práci áno, určite to udelá hodne, je to taký backlog, takže ten určite už hodne vydrží, ale úprimne, jednak aj tá spona mi vadí, na kalhoty, strašne blbie sa to dáva spätky na kalhoty. Ja tie nože používam dosť často aj na úplne bežné tásky, otvíranie proste pošty, krabice proste narezať a tak ďalej. A za mňa ten nůž, či už co sa týče tí váhy, spony, všetko, není nič moc. Jo, je to krásny nůž za tí prachy, je fajn, ale na nošení není praktický. Takže asi tolik k tomu. Jo. Človek musí v prvom rade vybrať niečo a je to jak u zbraní a tak ďalej. Hlavne niečo, čo bude ochotný nosiť po kapsách. Jo. A tie nesmysly veľké sú síce krásne, vypadajú hrozivo, ale človek to ako moc nepoužije. Druhý nůž je Cold Steel SR1 Lite. Za mňa jeden z najpevnejších zatvíracích nožů, ktorý sa dá sehnať. Je to niečo už na hrubší práci, človeka to nezrujnuje, když si to kúpi, ale jak říkám, je to proste ťažký nůž. Jo, za mňa je to už na to nošení proste za mňa trošku prepal. Jo, nepoviem, sú medzi nami ľudia jak lesní mužík Alex, ktorý má 2 metre a v jeho rukách tohle vypadá proste jak parádko, ale za mňa, ja som menšieho vzrústu a za mňa tento nůž som mal pri sebe 2-krát, a ne, že nikdy víc, ale za mňa je to zbytečný. V momente, když mám možnosť nosiť niečo praktickejšie, jo, človek, když si to srovná s tým Ruike napríklad, tak je to nebe a dudy.
Sú to dva neskutočne rozdielne nože, ale provedení všechno kvalitové je úplne super. Tak, to by bolo k EDCčku. Za mňa ďalšie nože, ktoré strašne rád nosím akoby pevné na EDC, tak sú týhle dva. Je to Ruike Jager F118, myslím, to je Titan, a nejaký ten menší Skeleton. Za mňa neskutočne super vec, čo sa týče pouzder na týchto nožích, je, že ten úchop majú akoby otočný. Človek, když to má na kalhotách, tak jednoduše tady zmačkne páčku a môže si to pretočiť, jak potrebuje. Čože je neskutočná výhoda pri EDC-čkovým nosení, že či už jde človek do auta a tak ďalej, ten nůž si proste dokáže nastaviť tak, aby mu neprekážal. Za mňa veľká výhoda. Nože sami o sebe som zatiaľ moc nepoužíval, tento určite ne, tento mám fakt len na nošení občas. Ten Jaeger už má aj niečo odpracováno za sebou. Za mňa kvalita super, ostří to drží dobre. Jediná nevýhoda je, že človek, když chce u toho nosiť kresadlo, tak ten hřbet toho nože je proste opracovaný a to je za mňa špatne. Je to dobré ako na ten EDC nůž, ale človek, když si to veme do lesa, tak to už není úplne ideálka, pretože s tým kresadlom sa nedá pracovať už. Každopádne, pokiaľ má človek sebou skladací pilku nebo niečo takového, tak s tým kresadlom si dokáže poradiť aj inač. Každopádne najhoršie, čo môže človek spraviť, je, že zoberie ten nůž a proste s tým ostřím nože proste škrtá o tú magnéziovú tyčku, což je za mňa nesmysel, pretože si akurát zadelávate práci na ďalší broušení. Ale za mňa ináč fakt skvělý nože. Jak kvalitovo, dobre sa to drží, všetko je to pohodlné v ruke, takže za mňa bomba. Výborný nůž, ktorý mám, hodne ľudí ho doporučuje a ja sa k nemu môžem len pridať, je Cold Steel SRK. Tohle je normálna plná verzia, sú aj kompaktové verzie. Za mňa ten nůž bol vyvinutý pre záchranárov, alebo osvedčili si ho hlavne záchranári. Za mňa hlavne ten úchop toho Cold Steelu SRKčka je strašne super. O ten nůž sa dobre stará a vzhľadom na to, kolik som už toho s tým nožem spracoval, tak ma fascinuje, že ten nůž do dneska nevypadá ako používaný. Už som na ňom dokonca batonoval všechno možný a ten nůž, jak tá povrchová, všechno vyzerá furt v pohode. Což za mňa na tom noži strašne super. Akurát sa dívam, že na tej fazete sa mi už delá rez, což by som mohol asi obrusiť a namazať. Ale ináč ten nůž je fakt skvělej. Takže když niekto schání výborný nůž do bugoutu, tak SRKčko za tú cenu dokážem jedine odporučiť. Výborný aj výbrus, ktorý má. Taj tomu konkrétne sa říká šablovej výbrus, ktorý je výborný jak na štípanie dreva, tak na bežné tásky. Ten nůž není úplne ideál na prípravu jídla, akože krajenie chleba a tak ďalej, tak človek, když sa snaží, tak si poradí aj s tajtým. Za mňa podstatný je, že za to čepel je proste masa, ktorá vydrží aj hrubšie zachádzanie a toto je nůž, ktorý fakt znese nesmysel a nestojí proste Myland. Takže když niekto schání fakt šikovný nůž a rozhoduje sa o nožích, ako sú Gerber, Strongarm a tak ďalej, tak toto je za mňa výborná alternatíva, ktorá nestojí nesmysel. Takže za mňa SRKčko určite super. Tak, teraz už sa chýlime ku konci. Preberieme si dva nože, alebo celkovo skupinu nožov, ktorých by som sa ja osobne vyhnul obloukem, pretože v tých nožích nevidím zmysel. A každý si to preberie, ak chce, ale čo ja nesnášim osobne na niektorých nožích, tak je, když vypadajú až moc militantne. Teď hodne ľudí náserem a pritom som sám Glockovej, ale za mňa nůž Glock jako takovej, konkrétne Titan, mi nedáva moc zmysel. Keby to bola klasická verzia bez pilky, tak budíš. Glocky sa robia z pružinovej oceli, takže výhoda je, že človek s tým môže aj trošku páčiť a takéto veci, ten nůž sa z toho nepoto. Musím říct, že sa s tým výborne háže, to ako o tom žádna, ale nůž ako takovej za mňa, ten nůž, ktorý evokuje proste bodání a tak ďalej, za mňa je nůž v prvom rade nástroj, ne zbraň. Ten nůž si držím len z toho dôvodu, že sa mi povedlo ho sehnať za dobrou cenu. Každopádne
Za mňa to není nůž, ktorý by som si hodil primárne do baťohu. Tá pilka na ňem je za mňa na hovno, mám ju vyskúšenou, pri väčšom prúmeru dreva proste ten nůž sa v polke sekne. Jo, pretože to drevo ten nůž zavre a tá pilka by musela byť širšieho průměru, než je ten nůž samotný, ale ona je úplne zárovno, když sa človek podívá, jo, že to skoro není vidět. Takže za mňa taj ten nůž verzia s pilkou mne nedáva zmysel. Pochopil by som už ten s rovným hřbetem, že človek si už aspoň proste s tým môžeš kresať na kresadle a tak ďalej, ale za mňa je to na práci strašne dlouhý. Jo, není to moc praktický nůž, jo, vypadá to hrozivo, takovej dobrej cigánsky teplomer, ale to je tak celý. Druhý nůž, ktorý by som rád vypichol, je tento Booker Tracker Mini, myslím, asi, neviem. Dôvod, prečo som si tento nůž požidil, má práve sentimentálnu hodnotu. Kto videl film Štvanec, tak vie, o čem mluvím. Za mňa je to krásnej nůž. Mal som ho aj párkrát v lese, snese taky hodne, ale prúser nastáva moment, když ten človek chce ten nůž nabrousiť. Tajta časť čepele není problém. Tohle už ale je. Človek, když neví jak na to, tak s klasickým brouskem si proste neporadí. Takže za mňa podstatná vec, co sa týče nožu, je človek by sa v prvom rade mal vedieť o ten nůž postarať. Nedáva mi zmysel sebou nosiť nůž, ktorý mám sám osobne problém nabrousiť. Jasné, sú medzi náma borci, čo nabrousí aj príborák, ktorý reže normálne betonové tvárnice, ale ja tak šikovný ešte zatiaľ v zbrušení nejsem, takže ja osobne sa momentálne nožom, ktorí majú nejaké aj tie tvary protichodné, či už sú to karambity a tak ďalej, proste vyhejbam. Len skrz to broušení. Mám rád, když proste ten nůž vezmu na kamen, proste párkrát ho projdu pod uhlem, na ktorý som zvyklý a ten nůž je zasa ostrej. Nemám rád, když proste na tajte sekcie si musím zobrať nejaký speciálny kulatý brousek a musím to proste opatrne brousiť pod nejakým uhlem, aby bol zasa ostrej. Jo, ten nůž si víceméně držím skrz tu sentimentálnu hodnotu, jelikož film Štvanec je môj oblíbený, ale ináč v tých nožích nevidím moc zmysel. To samý Rambo nože a tak ďalej. V momente, když je to nejaký ten cool filmový nůž, tak za mňa to nedáva moc zmysel. Posledný nůž, ale tým dúfam nikoho nenaseru, tak je Uton. Dôvod, proč mám Utona, je ten, že som sa dlhú dobu som si robil srandu z ľudí, ktorí zbírajú Utony a tak ďalej, pretože ty si kolem Utonu, myslím, za chvíľku postavia aj svoje vlastní náboženství, ale není na tom nič špatného, pretože párkrát, čo som ten nůž skúšel, tak ten Uton ako není špatný nůž. Toto je konkrétne 0,8. Podarilo sa mi to sehnať od jedného pána doslova za 1000 korun aj s pouzdrem, což je ako za mňa fajn, pretože pán sa toho potreboval rýchlo zbaviť a ja som mu nabídnul, že pokiaľ sa mu nikto iný neozve, tak ho za 1000 korun vezmem. Našťastie sa mu nikto neozval a nož sa dostal ku mne. Za mňa veľká výhoda je to na žadiť, co u sebe Uton má, či už tá šroubovák, brousek, tá pilka, za mňa super, pouzdro, jedno z najlepších, co sa týče nožu měl. Za mňa spokojnosť. Jo, nejakej takovejhle nůž človek by k tomu ešte mohol pridelať kresadlo a má nůž, ktorý je vícemenej ready na všechno. Jo, takže za mňa jeden z mála vojenských nožů, ktorý môžem ako doporučiť do bug-out bagu. Ináč na nošení asi moc ne, ale ako na bug-out bug za mňa hodne univerzálna záležitosť a v prvom rade, čo ja mám rád, tak je práve tá univerzalita. Tak, poslední vec, čo probereme strašne rýchle, tak je broušení nožu. Ja som si strašne oblíbil na nošení kapesní brousek od Falknivenu. Jedna strana je diamantová, druhá strana je keramická. Normálne brousím nože na vodním kameni, ale co se týče kapesních brousků, je super, když to človek sebou má a dokáže v rýchlosti obnoviť fazetu nožu. Víceméně, co se týče broušení, tak na tu obnovu na rýchlosť stačí bohatě kožený pouzdro nebo prostě kožený lapek s nanešeným, on to není moc vidět, ale s nanešenou brusnou pastou. Človek, když potom párkrát prejede na rovine, tak ten nůž si zasa obnoví tu svoji fazetku.
Co sa týče broušenia ako takového, tak hodne rýchlej spôsob a hodne šikovnej za mňa s tým kapesným brouskem, netvrdím na kameni, ale v momente, když človek má kapesný brousek a potrebuje narýchlo nůž nabrousiť, je dobrý, ja to takhle blbie ukážu len z toho dôvodu, aby to bolo hezky vidieť na videu. Človek si vezme nůž víceméně naproti sebe, priloží sa si tam ten brusný kameň, aby dal presný úhol, pod ktorým tá fazeta je nabroušená, a pak pomalým kruživým pohybom si tú fazetku obnoví. Jo, podstatný je, co sa týče broušení, tak za mňa hlavne nemeniť uhel. Jo, ten úhel musí ideálne zostať furt ten samej, pretože v momente, když človek s tým vygluje hala bala, tak ten už si akurát ešte víc potupí. Takže za mňa takhle. Ja vám ďakujem za sledovanie, pokiaľ ste to dokoukali až do konce. Pokiaľ máte nejaký iný názor, som otvorený diskuzi, takže klidne mi to napíšte do komentárov, ja sa rád k tomu vyjadrím. A ďakujem, majte sa krásne, zbojníci, a snáď sa uvidíme u ďalšieho videa.